Oblast pupku a brucha patrí k jedným z najdôležitejších vitálnych centier pre fungovanie nášho organizmu. Je to v podstate bod, ktorým prijímame všetku vitalitu a všetko, z čoho sa tvorí naše fyzické telo, už v období prenatálneho vývoja, čiže vnútromaternicového vývoja. No a práve pupok z pohľadu čínskej medicíny je mikrosystémom, na ktorom je priemet celého tela. V kurze Posvetná korytnačka brušná akupunktúra sa podrobne venujeme práci s týmto mikrosystémom a čo všetko sa tu naučíte. Takže v prvom rade prácu v dvoch schémach alebo dvoch úrovniach. Jedno je priemet pre fyzické telo a fyzické tkanivá z pohľadu tzv. Posvetnej korytnačky. Takže táto schéma vás naučí, ako identifikovať rôzne časti tela, klby, svaly, vnútorné orgány a ako ich liečiť a diagnostikovať okolo pupku. Čiže kde má presne ktorá z tých častí svoj priemet. Za druhé je tam hĺbšia schéma tzv. 8 trigramov a túto schému sa naučíte používať na hlboké balancovanie rôznych emočných, mentálnych, spirituálnych vecí, hlboké riadenie piatich elementov, súvzťažnosti, čiže ako keby vnútornej cirkulácie energie orgánov a ich vzájomnej hlbokej väzbe. Takže celý tento mikrosystém má úžasnú výhodu. Je ľahko naučiteľný, pretože pracujeme len s veľmi malinkým množstvom bodov akupunktúrnych. Zvládnete ho, aj pokiaľ ste nemali nejaké hĺbšie znalosti čínskej medicíny doteraz, takže je to samostatný vlastne mikrosystém pre prácu. Výborne sa dá použiť aj preventívne, dokonca súčasťou kurzu si porozprávame aj o protokoloch s použitím ajurvedských liečivých olejov, esenciálnych olejov na oblasť pupku. No a čo sa naučíte v rámci toho kurzu je diagnostikovať nerovnováhu, rozptýliť tú nerovnováhu rôznymi technikami a liečiť široké množstvo potiaží. Výborne sa liečia napríklad reumatické patológie, bolestivé patológie pohybového systému. Dokonca tak, že niekedy máme úplne sekundový efekt, čiže po správnej aplikácii môžeme v priebehu pár sekúnd pocítiť úľavu a vyriešenie zdravotných problémov. Ale v princípe celé telo, akékoľvek ťažkosti sa vieme pokúsiť harmonizovať cez túto oblasť. Pupok máme perfektne dostupný, vidíme ho, viete použiť všetko, čo sa naučíte z toho kurzu aj sami pre seba, nielen pre pomoc niekoho iného. Kurz si viete objednať ako online verziu a k tomuto kurzu v pravidelných intervaloch vytvárame aj podporné praktické stretnutia, kde už neopakujeme to, čo je súčasťou tohto online kurzu, ale kde je to zamerané už čiste len na prax, otázky, vaše odpovede a precvičovanie vlastne tých zručností, eventuálne doplnenie nejakých nových informácií a poznatkov. Takže, ak si objednáte online verziu kurzu, máte ju okamžite k dispozícii po zaplatení na štúdium, čiže za pár minút sa môžete pustiť na to. A máte to bez časového obmedzenia, nie ste viazaní žiadnym termínom, sledujete vtedy, kedy to vyhovuje vám a tak dlho, ako potrebujete. Info o tých praktických stretnutiach naživo nájdete vždy v rámci praxe k tomuto kurzu a nájdete v rámci aj teda nejakého prehľadu na e-shope kurzy naživo. Teším sa na vás. A prajem krásny deň.